máte k jednej myšlienke blízko, a to vydať sa k vode či na kúpalisko. Nezabudnite na všetko, čo treba, palecké okuliare, plavky, ale hlavne seba. Šnorchle, plácie, dosky či nafukovačky, župa, striekaciu pištol a plávajúce kačky. Ak žlapkať vo vode by sa ti ľúbilo, čakáme ťa v obchodnom centre Laugaricia.